No tak vás tu vítam, moji milí zlatí, dnes opäť. No dnes sa robí zase taká srandovná vec, veľmi jednoduchá a veľmi fajn. Keď máte priveľa jablčok alebo nejakého ovocia, tak si urobte crumble a to máte za pár minút hotové a je to výborný dezert aj pre deti, aj pre dospelých, dokonca aj do roboty si to môžete zobrať aj všelijako. Je to fajn, sú tam len jablka a je tam maslo a je tam zo pár fajnových vecí, je to bezvadné. Ale rýchle a jednoduché. Dobre, čiže poďme na to. Urobíme si najprv crumble. Crumble to je, že omrvinka alebo niečo také, takže to je vlastne ovocie, ktoré je posypané posypkou, alebo teda po česky sa to volá drobenka. Takže také drobenkové. Dáme si maslo, všetky miery váhy sú na mojej stránke. Dáme tam hnedý cukor. Tak, teraz ideme robiť tú drobenku a dáme tam múku hladkú. Musíme to poriadne, intenzívne rukou takto rozbrblať. Áno. Ja vám to ukážem, pozrite sa, takto to budete robiť do nemoty. Nebude to mazlavé, to maslo by malo byť tvrdé, suché. Teda, to maslo by malo byť studené. Nie, že tam nejaké roztopené maslo, nie. Pekne. Pozrite sa na to. Ešte zo pár guličiek a bude to. Tak. Toto je na 6 misiek, tento recept. No, máme to. No, zoberieme si jablka. Toto sú 4 jablka z vlastnej našej zahrádky. Alebo slivky, alebo hrušky. To sú najlepšie, tieto 3. Ja mám len jablka a slivky. Slivky si nakrájam. Jablka som si už nakrájala, aby som vás nezdržiavala. Na také menšie kúsky, krásne slivečky, čerstvé, fajn. Tak. Medzi tým si začnite vyhrievať rúru na 200 stupňov, lebo to je tak rýchlo hotový tento zázrak, že to máte hneď v trúbe. Ono sa to zdá, že je toho ovocia veľa, ale to musíte dať takže plnú tú misku, lebo ono padne, keď sa upečie. Vymastite si zapekacie misky, malé, veľké, aké máte. Môže byť aj jedna veľká. Taká nejaká veľká misa. Máme to. No. Jablká, ktoré som si už nastruhala, vlastne jablká, ktoré som si nakrájala, tak tie pokvapkám citrónovou šťavou. Tak, ono je to aj dobré, aby neboli také úplne hnedé. Tak. A ja dám trošku citrónovej šťavy a aj tie slivky trošku pokvapkáme. To citrón nikdy neuškodí. Je to veľmi príjemné, veľmi chutné a dobré. No. A už to len tam dáme. No. A ešte jednu vec urobte. Posypte to škoricovým cukrom, jedno aj druhé. Alebo tam dajte zázračný vianočný prášok, čo mám v e-shope. Ale toho dajte len málo. Tam sú všetky možné úžasné koreniny. Výborné. Tak. A toho tam nedávajte veľa, lebo je naozaj taký ostrý. Ale škoricového cukru môžete dať koľko chcete. Trošku to premiešam. A je to hotové vlastne, však to je už hotovka. No. A teraz len dáme sem pekne do misiek naše fajnové ovocie. No blbšie misky si mi nemohla dať. Toto je trošku moc. Nevadí. Toto vonia nádherne všetkými krásnymi vôňami Vianoc. Tak, vôbec sa nebojte sa toho, len to tam pekne zasypte, aby to išlo až na spodok. Sme v podstate hotoví. Vidíte sa. Za 10 minút máte perfektné, hlavne keď máte zvýšky, že už nechcete tie jablka, už vám nechcú jesť, alebo už sú také všelijaké, máte príliš veľa, tak to jednoducho takto urobte. Máte crumble. Ono je to populárne veľmi, takže asi na tom niečo bude. Takže dáme to do trúby na 200 stupňov za nejakých 20 minút.
máme hotovo. No, tak sa pozrite na tú krásu. Pozrite na to. Takýto rozkošný dezertík. Pozrite. Ja by som to ochutnala, ale je to tak horúce, že naozaj to neochutná, iba trošku. Výborné. Nie je to veľmi sladké. Senzačné to je. Takže ak chcete recept na jednoduchý crumble, na mojej stránke zuzanamachová.sk. Dobrú chuť.